naložilo. Z hornej do dolnej, cestu si razia v prírode a v horách. Chceš sádu? Originál? Neser tigra. Bez mestom žiadne, len tak chodí. Nevyzerá, že to sajfa. Ty si čistý mať. Ale mňa by to zaujímalo, když sa prekvapilo. Ale ticho, dobre, to kšupi. Ale nie, to telo vydrží proste. Dobrá atmosféra. Všade dobré, v dolnej najlepšie, najlepšie. Tak toto je plus jedna. Pravda je to. Budeš na to aj telku a všetko a Bereš more. Čo je? čo je? Dobre, stačilo. Stať? Nie, toto poznám, toto nie, to si schovaj. Vážne? Schovaj si to. Schovaj si to. A sajfa ty ma nepoď, prosím ťa. Nestačí. Suchu a pamätnú izbu, pravdu zezral pes, tak nemaj z toho stres. Pokiaľ chceš zmeniť spoločnosť, tak sa dá. A ty si zmeniť ako samú seba. Áno. Ja už som sa zmenila. Dobre. Ty mi strašne niekoho pripomínaš nejakého herca. Tak to povedala, že psychopata, ale... Ako oni si ho milia. Vždy, keď toho herca zastavia, tak sa pýtajú, že by ste nám Poláčik. Pán, to je pán, priatelia. A tú osobnosť za ňou. Tak akože na zadu. Hej, vypij. Batérka na lebo samozrejme to má proste náznak. Počkaj, čo, ty si ju kameroval? Hej. To je plus jedna. No tak to je super. Ty tam budeš. No to treba vždy. Ja neviem, však pozva si som. A ty mi najlepší tanec počúva. Jak to stopňa? Ono sa to asi stopňa. Ja som myslel, že to bude akože záver, vieš, že úplne koniec bude taký, že sa približuje ku mne kamera a ja ju zjem. A to bude normálne také, keby si pozrel telku a je tam žralok proste a ideš do žraloka 3D, keby to je 3D, a ťa ide zohrať ten žralok.